Dámy a páni, priatelia, polovníci, všetci, ktorí ste prišli dnes do Beluše na kovateľskú prehliadku trofejí strednej regionálnej organizácie Stredné Považie, vítajte v prekrásnom kultúrnom dome. Krásne predpoludne, zatlieskajme si, až sa zahrejeme. Dnešná chovateľská prehliadka je umocnená druhým ročníkom súťaže o pohár regionálnej organizácie Slovenského poľovníckeho zväzu Stredné Považie vo vábení jeleňov. Som preto rád, že môžem odovzdať slovo hneď na úvod predsedovi regionálnej organizácie inžinierovi Prekopovi. Nech sa páči, ktorý vás všetkých privíta. Vážené dámy, vážení páni, vážení priatelia poľovníctva prírody. Dovoľte, aby som vás privítal v mene regionálnej organizácie Slovenského poľovníckeho zväzu so sídlom v Považskej Bystrici, v mene poľovníckeho združenia Hradište Beluša. Vítam rozhodcov, vítam súťažiacich, vítam vás všetkých. Prajem vám príjemný zážitok a slovo dozávam pánovi moderátorovi, ktorý vás bude sprevádzať túto najbližšiu hodinku. Ďakujem pánovi predsedovi. Priatelia, predtým, než som došiel sem, dostal som jednu informáciu, ktorá je veľmi závažná. Dovoľte, aby som vám všetkým oznámil, že včera sme sa, respektíve, dotlklo srdce veľkého poľovníka, zakladateľa vábických súťaží v Československu, pána Ladislava Penciaka, vo veku nedožitých 85 rokov. S pánom Penciakom ste sa určite stretávali. Preto vás poprosím, aby sme povstali a uctili súťažnou disciplínou hlas mladého jeleňa, ktorý hľadá informáciu pre súťažiaci, ktorý prichádza samozrejme pre vás a pre zapisovateľov, rozhodcovia, nemajú o tom ani tušenia. Nech sa páči, súťažiaci imituje hlas mladého jeleňa, ktorý hľadá jelenice. Ďakujeme. Hodnotenie rozhodcov. Poprosím divákov, aby sme neplieskali, tak to býva aj vo Svetom Antone, aby sme zbytočne nemuseli nejak prejavovať veľké sympatie. Pokračuje ďalší súťažiaci v tej istej disciplíne, hlas mladého jeleňa. Ďakujem. Hodnotenie rozhodcov. Pokračujeme ďalej. Ďakujem pekne, poprosím hodnotenie rozhodcov. A na scénu prichádza ďalší súťažiaci, ktorý bude imitovať hlas mladého jeleňa. Ďakujem pekne. Páni rozhodcovia, nech sa páči, môžete vyhodnotiť tento výkon. A prichádza posledný zo súťažiacich, teda posledný krát v kategórii začiatočníci, počujeme hlas mladého jeleňa. Ďakujem pekne, páni rozhodcovia, nech sa páči. Môžete vyhodnotiť a samozrejme môžeme zatlieskať, súťažiaci majú zase s týmto štartovým číslom. Ďakujem
Ďakujem pekne. Poprosím rozhodcov o hodnotenie. Súťažiaci s týmto štartovným číslom prichádza, aby odprezentoval svoje schopnosti v druhej súťažnej disciplíne. Nech sa páči. Rozhodcovia, nech sa páči, môžete hodnotiť. A na scénu prichádza ďalší súťažiaci. Ďakujem. Prosím rozhodcov o hodnotenie a ďalšieho súťažiaceho, aby prišiel ku nám na javisko. Ďakujem. Hodnotenie rozhodcov. A prichádza posledný zo súťažiacich, ktorý bude imitovať hlas jelenia, ktorý ovládol čriedu jelenic. Nech sa páči. Ďakujem pekne, poprosím hodnotenie rozhodcov a samozrejme môže byť aj potlesk, pretože chlapi majú zase...